zastupiteľstva. Vítam vás. Sme všetci prítomní, čiže sme dosiedli 7 uznášania schopní. Prejdeme k bodu 2. Určíme zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Na zapisovateľov poučujem pani Natáliu Lukačovú. Za overovateľov zápisnice poslancov Juliu Vekelovú, Jozefa Rybu. Predkladám návrh na uznesenie k tomuto bodu programu. Takže návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti poprvé konštatuje, že je uznášania schopné, zo 7 poslancov je prítomných 7. Po druhé určuje overovateľov zápisnice poslancov Jozefa Rybu a Juliu Vekelovú a po tretie poveruje vyhotovením zápisnice z rokovania obecného zastupiteľstva pani Natáliu Lukačovú. Dávam hlasovať, kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. Tretí bod. Schválenie programu rokovania. Program rokovania som vám zasielala, bol zverejnený v zmysle zákona. Navrhujem však jednu zmenu v programe rokovania a to, že je potrebné vymeniť poradie bodov číslo 7 a 8 navzájom. Čiže za bodom 6 navrhujem zaradiť terajší bod číslo 8 a to je informácia o rozpočtových opatreniach a schválenie rozpočtových opatrení. To by bol bod 7. A za týmto bodom navrhujem terajší bod označený ako 7, a to je úprava rozpočtu za obdobie 1.7.25 až 31.7.25, čiže ten navrhujem zaradiť ako bod číslo 8. Nakoľko je potrebné schváliť najskôr informáciu o rozpočtových opatreniach a schválenie týchto rozpočtových opatrení až potom schváľovať úpravu rozpočtu za júl, a v zmysle toho máte aj nový návrh úpravy rozpočtu za mesiac júl na stole. Nakoľko ekonomka mala 2 týždne dovolenku a sme sa nestretali v čase prípravy materiálov a prípravy zastupiteľstva, tak z tohto dôvodu navrhujem túto zmenu. Máme ešte nejaké iné pripomienky? Ak teda nie, tak dávam návrh na uznesenie k tomuto bodu, ktoré by znelo: obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva podľa zverejnenej pozvánky, upravený o výmenu bodov číslo 7 a 8, to je bod číslo 7 bude znieť informácia o rozpočtových opatreniach a schválenie rozpočtových opatrení a bod číslo 8 bude znieť úprava rozpočtu za obdobie 1.7.2025 až 31.7.2025. Dávam hlasovať, kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. Bod 4. Kontrola plnenia uznesení z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva. Všetky prijaté uznesenia z predchádzajúceho zasadnutia obecného zastupiteľstva boli splnené. Takže predkladám opäť návrh na uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti berie na vedomie informáciu o kontrole plnenia uznesení. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem. Prejdeme k bodu 5. Úprava rozpočtu za obdobie 1.5.2025 až 31.5.2025. Materiál k tomuto bodu som vám zasielala. Jedná sa vlastne o úpravu rozpočtu za mesiac máj 2025. Mám nejaké pripomienky k tomuto bodu? Ak nie, tak prednesem opäť návrh na uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti berie na vedomie rozpočtové opatrenie 5.2025 za obdobie 1. mája 2025 až 41. mája 2025 na strane výdavkov v sume 19 065,48 € a na strane príjmov v sume 19 065,48 €. Dávam hlasovať, kto je za. 7, proti 0, zdržala sa 0. Bod 6. Úprava rozpočtu za obdobie 1.6.2025 až 30.6.2025. Opäť je to materiál. Materiál teda som vám posielala. Jedná sa o úpravu rozpočtu za mesiac jún 2025. Máme pripomienky k tomuto bodu?
A my máme predkladom návrh na uznesenie. Uznesenie by znelo: obecné zastupiteľstvo Dolného Trhovišti berie na vedomie rozpočtové opatrenie 6/2025 za obdobie 1.6.2025 až 30.6.2025 na strane výdavkov v sume 138 000 eur a na strane príjmov v sume na strane výdavkov v sume 138 eur a na strane príjmov v sume 138 eur. Dávam hlasovať, to je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Prechádzame k bodu 7. Informácia o rozpočtových opatreniach a schválenie rozpočtových opatrení. Posielala som vám materiál, kde som teda v krátkosti uviedla, o čo vlastne ide. Je to materiál, ktorý je spracovaný kvôli očakávanej dlhovej brzde štátu, ako nás usmernili na porade poriadanej z Mojaslovskej Bohunice, a chce obec využiť prostriedky, ktoré má na rezervnom fonde. Je potrebné, aby zapojila tento rezervný fond do 31.8.2025 priamo do rozpočtu. Ja som sa snažila niektoré položky zapracovať do rozpočtu, tak aby v prípade, že by bola potreba čerpania, aby to bolo možné. Takisto aj z nejakých seminárov, ktoré aj Holevinka absolvovala ako ekonomky, je informácia, že pokiaľ výška dlhu Slovenskej republiky dosiahne 47% podielu na HDP a zároveň nedosiahne 49% podielu na HDP, obce sú povinné schváliť rozpočet na nasledujúci rozpočtový rok okrem výdavkov na likvidáciu škôl spôsobenými živelnými pohromami a výdavkov na financovanie spoločných programov Slovenskej republiky a Európskej únie maximálne vo výške výdavkov z rozpočtu predchádzajúceho rozpočtového roka. Preto bolo doporučené urobiť rozpočet v maximálnej možnej výške. V rozpočtu sa ešte dostaneme, ten budeme schvaľovať v novembri. Ale s ohľadom na tieto skutočnosti je potrebné rezervný fond, ak z neho budeme potrebovať čerpať, zapracovať ho priamo do rozpočtu. Ja som vám tam posielala tabuľku, kde teda sú zapracované niektoré položky. Sú tu oporné múry na bytovom dome 2-3, ktoré sú v pláne tento projekt, pretože je to potrebné. V minulosti, keď bola výzva spolufinancovanie, tam bolo nulové, ale uvidíme, čo, ako opäť, ktorá výzva a aké výdavky z toho vzniknú. Bolo to už dávnejšie robené, možno bude potrebné opäť prepracovať či už projektovku a tak ďalej, čiže nejaké výdavky tam určite vzniknú. Z tohto dôvodu som sem dávala tieto oporné múry. Vybudovanie detského ihriska, takisto projekt už sme aj opakovane dávali, vždy tam je nejaké spolufinancovanie, uvidíme, aké výzvy pôjdu, preto je tam detské ihrisko. Rekonštrukcia, modernizácia domu Smutku, dávam cez ministerstvo financií každoročne, naposledy aj minulý rok, aj tento rok sme dostali informáciu, že sme v zásobníku projektov dobre spracovaní, ale vzhľadom na nedostatok finančných prostriedkov nebol podporený. Uvidíme, aké možné iné výzvy, kde by sa to dalo zapojiť, čiže opäť je tu potrebné uvažovať s nejakou výškou aj na takýto projekt. Projekt zberného dvoru. My sme schvaľovali už zberný dvor vo výške, myslím, že 12 780. Týchto 4 000 som sem dala preto, že rozpočet projektanta bol robený v apríli 24 a v podstate trvalo takmer rok a pol výsledok schválenia na ministerstve životného prostredia, kým nám projekt schválili. Medzi tým sa veci pomenili, vysúťažilo sa to o 4 000 ľahšie. Znamená to, že tých 4 000 niekde treba opäť teda zobrať. Preto sa tu objavuje opäť tento zberný dvor. Zvýšenie energetickej náročnosti zateplenie škôlky sme už schválili 22 780, ale treba ho zapojiť do rozpočtu, aby sme ich mohli potom čerpať.
A ešte je tu vybudovanie chodníkov k urnovej časti cintorínov. Ľudia sa ma často pýtajú, či je nejaké miesto na cintoríne, že majú záujem aj o urnové miesta. Potrebujeme vyčleniť niečo, ohradiť to minimálne chodníkom alebo niečím, čiže je tu teda nejaká čiastka aj na to. Toľko k vysvetleniu. Máte vy k tomu? Neznamená to, že my ideme teraz vyčerpať rezervný fond a to je proste, treba ho zapojiť v prípade, že bude treba. Keď to nezapojíme, nebudeme vôbec môcť čerpať. Nechali sme tam 5000, ktoré sú nezapojené. Tak nech sa páči vaše príklady. Pani starostka, to znamená, že v prípade, že sa teda nevyčerpajú tie prostriedky kvázi z bývalého rezervného fondu, tak potom v ďalšom teda období, a povedzme, že do roku 2027, tak potom čo vytvorí sa naspäť rezervný fond a vrátia sa tam nevyužité prostriedky? Oni zostávajú, sa nevinú. Oni sa len zapoja do rozpočtu, ale... Ja chápem, o čo tu kráča. Chápem o tej dlhovej brzi, to mi je jasné, že teda musíme de facto v úvodzovkách umelo navýšiť rozpočet, aby neboli potom tie peniaze kvázi ľadom. No, čiže to ja chápem, ale akože zase zrušiť, no nechať tam 5000, jak to potom chcú robiť v prípade nejakej nepredvídanej udalosti, vyššej moci a podobného. Veď, ale ja hovorím, že toto je predpoklad, ak niečo. Ja chápem. To neznamená, že my teraz toto, čo tu je, 39 000, ideme vyhádzať z rezervného fondu. Rozumiem. Ja rozumiem. Nemusíme ani nič z toho. Keď nám neschvália projekty, tak čerpanie nebude, však to je jasné. Keď ani jeden projekt neschvália, tak zase sa to bude prenášať, vlastne bude plusový. A niektoré projekty sú, ak tie okolné múry boli spolufinancovanie nulové. Ťažko povedať, čo vyjde. Ťažko povedať. A keď nám vznikne nejaká mimoriadna situácia, tie peniaze vieme použiť? No veď, áno, veď ja hovorím, že No, keď sa odtiaľ nevinú, tak my ich vieme použiť. Ale to by sa akože stiahli zase na inú položku potom, alebo ako? Na konkurenciu. Áno. Pokiaľ Pokiaľ vyšla nebude za havarijnú situáciu, tak určite tieto peniaze idú prvorade tam. Nepoužijú sa na nejaké investície. To je v podstate ako zamysel, že čo by sa mohlo, ale tie peniaze nám stále na tom rezervnom fonde zostávajú, keď sa to nebude urobiť a príde prednejšia situácia. Jak ste spomenuli, tak určite, že my nebudeme čakať, či môžeme alebo nemôžeme. Jasné, tak to je podstatná informácia. Dobre, ďakujem. Že by tie peniaze už neboli zazmúnené nejakou... Ale zasa opačne, keď ich tam nebudeme mať, a nič sa nestane, tak nemôžeme. Ja chápem. Máme ešte nejaké iné pripomienky? Keď teda nie sú žiadne iné pripomienky, návrh na uznesenie prednesiem, čiže obecné zastupiteľstvo Dolného Prvolišti stanovuje rozpočtové opatrenia, zmenu rozpočtu vykonanú rozpočtovým opatrením podľa paragrafu 14 písmena D zákona číslo 583 z 2004 zbierky zákonov, konkrétne povolené prekročenie a viazanie finančných operácií. Príjmy, časť príjmy, ekonomická klasifikácia 454, KZ 46, prevod z rezervného fondu, suma rozpočtovaných príjmov v eurách 0, zvýšenie v eurách 39 030 eur. Suma príjmov po úprave 39 030 eur. Časť výdavky, funkčná klasifikácia 0540, KZ 46, ekonomická klasifikácia, realizácia nových stavieb, vybudovanie okolných múrov, VB2, VB3, suma rozpočtových výdavkov 0, zvýšenie v eurách 2000, suma výdavkov po úprave 2000. Ďalšia položka. Realizácia nových stavieb, vybudovanie detského ihriska 0810 KŽ 46. Suma rozpočtových výdavkov v eurách 0, zvýšenie v eurách 2500, suma výdavkov po úprave 2500. 0840 KZ 46, rekonštrukcia a modernizácia domu Smutku,
Suma rozpočtových výdavkov 0, zvýšenie v eurách 5 000, suma výdavkov po úprave 5 000. 0510 KZ 46, realizácia nových stavieb, zberný dvor projektu Ministerstva životného prostredia, suma rozpočtových výdavkov v eurách 0, zvýšenie v eurách 4 000, suma výdavkov po úprave 4 000. 0911 KZ 46, materská škola, zníženie energetickej náročnosti za teplenie materskej školy, suma výdavkov, rozpočtových výdavkov v eurách 0, zvýšenie 22 780, suma výdavkov po úprave 22 780. KZ 46, realizácia nových stavieb, vybudovanie chodníkov v urnovej časti cintorínov, suma rozpočtových výdavkov 0, zvýšenie v eurách 2750, suma výdavkov po úprave v eurách 2750. Dávam hlasovať za toto uznesenie, kto je za? 7, proti 0, zdržal sa 0. Bod 8. Úprava rozpočtu za obdobie 1.7.25 až 41.7.25. Materiál, teda ako som vám povedala na začiatku, je aktuálny tento, čo máte na stole. A v tom zmysle, v zmysle bodu predošlého, je zapracovaná aj táto časť zapojenia rezervného fondu do rozpočtu. Máme pripomienky v tom materiálu. Ak nie, tak návrh na uznesenie obecného zastupiteľstva Dolnom Trnovišti berie na vedomie rozpočtové opatrenie 7/2025 za obdobie 1.7.2025 až 31.7.2025 na strane výdavkov v sume 71 458,42 eur a na strane príjmov v sume 71 458,42 eur. Kto je za? 7, proti 2, zdržal sa 0. Bod 9. Schválenie dodatku číslo 1 k rokovaciemu poriadku obecného zastupiteľstva v Dolnom Trnovišti. Posielala som vám dodatok k rokovaciemu poriadku, v ktorom je navrhované hlasovanie per rollam. Pán poslanec Vida posielal nejaké pripomienky, lenže ja som bola na cestách, ja som si to naozaj otvorila len chvíľočku pred zastupiteľstvom hodinku. Čiže je fajn, že ak máte nejaké pripomienky, kedy ste ich posielali trošku skôr, aby sa človek stihol oboznámiť s tým. Nestiel som pani starostkami a dneska som to do obeda čítal. S tým celým obsahom, pretože takto v časovej tejto piesni nie je ťažko sa vyjadrovať k tomu, čo ste poslali. Ja navrhujem rozpravu k tomuto bodu nejakú. Ja som navrhla tento dodatok aj poviem prečo. Hlasovanie per rollam je hlasovanie, ktoré obce využívajú. Využíva to Rada partnerstva. Využívajú to v podstate na to, že keď je potrebné niečo urýchlene schváliť, tak práve na toto slúži takéto hlasovanie per rollam. Nám sa stalo napríklad minulý mesiac, že sme sa tu potrebovali takto spoločne stretnúť a schváliť jeden bod programu v podstate, kde išlo o spolufinancovanie projektu. Opäť to bola nejaká taká, poviem, časová tieseň, že bolo určené dokedy a rýchlo, lebo treba uznesenie k projektu ako povinnú prílohu, inak projekt zbytočne pošlem neúplne. Čiže toto je môj nejaký taký návrh a zmysel toho celého per rollam. Nie je to na to, alebo ak si myslíte preto, že chcem vylúčiť verejnosť z nejakého rokovania, to určite nie. Ja si myslím, že tento bod by sa využíval naozaj iba ojedinele a takýchto prípadov, ako napríklad teraz uvádzam. Toľko teda za mňa, prečo práve tento bod som ja navrhla do rokovania dnešného zastupiteľstva. Ale nech sa páči, môžete sa vyjadriť. Neviem, môžem, neviem, kto všetko si to teda stihol prečítať nejak poriadne, aj s tým odôvodnením.
Tam ide o to, v princípe, čo som tam aj popísal, že jednak je to úplne krajná možnosť, je presne popísaná v zákone o obecnom zriadení 369 z roku 90, konkrétne v paragrafe 30F, a to v bodoch 2 až 5. Určite neobstojí tvrdenie, že nejaké takéto položky sú neodkladnou záležitosťou, ako ste spomenula. A takisto sa k tomu vyjadrili aj tí právnici, napríklad ten, ktorý som vám tam dal ten link, ten pán docent Tekeli, ktorý je v princípe docentom trestného práva. Úplne detálne tam rozoberal aj práve takéto typy hlasovaní a s tým, že teda väčšina tých uznesení bola potom následne po napadnutí zrušená. Pretože sa nesmie podľa tých citovaných paragrafov zo zákona o obecnom zriadení ani o takýchto veciach de facto dávať perolám hlasovať. Rovnako je tam problém potom z môjho uhla pohľadu aj tzv. To aklamačné vyjadrenie aklamačného súhlasu tým, že sa človek nevyjadrí. Určite je problém neprítomnosť verejnosti, určite je problém kybernetická bezpečnosť, to znamená, nie je problém si prezdieľať prihlasovacie údaje k mailom, čiže buď to tam je videokonferencia, kde sú poslanci prítomní z domu. Celý tento spôsob bol mienený hlavne na dobu covidovú, kedy to bolo vlastne extrémne nevyhnutné, lebo boli zákazy vychádzania a tak ďalej, združovania sa a teda tvorby nejakých väčších skupín. Čiže ja si nemyslím, a to tým názorom si stojím, že je to nejaké nevyhnutné pre naše obecné zastupiteľstvo. Hlasovanie perolám som nenašiel ani v rokovacích poriadkoch, či už hlavného mesta, po prípade krajských miest, vôbec to nemajú upravené, pretože táto možnosť vyplýva starostovi zo zákona práve o obecnom zriadení podľa paragrafu 30. Môže a ešte aj podľa paragrafu 12. Čiže nemusíme to my upravovať, je to upravené priamo v zákone o obecnom zriadení. A každý väčšinou s tým úspeje, keď sa napadne nejaké uznesenie takéhoto typu, minimálne s tou námietkou neprítomnosti verejnosti, tam to bolo do detailov rozoberané. Čiže ja určite je to v takomto tvare, ako to prišlo, to určite nepodporím a odporúčam aj kolegom, aby v princípe za toto sme ani sme to nerozoberali ďalej. Z môjho uhla pohľadu je to zbytočnosť. Máte to, vám tá kompetencia vyplýva priamo zo zákona. A potom už je na konkrétnych ľuďoch, či niekto dané uznesenie potom s ním bude spokojný alebo nebude spokojný. A hovorím, vyjadrenie aklamačného nesúhlasu tým, že vám neodpovie na mail do stanoveného času, je nonsens. Čiže pre mňa je to nezmysel. Tým, že sa nevyjadrím, znamená minimálne, že som sa zdržal podľa môjho názoru. Dobre, to je vaša pripomienka. Ďakujem. Ak sa chcete vyjadriť k tomu. Som k tomu bodu číslo 3, až to už povedal. Takže... Myslíš, to je naklamačné? Nemáte nikto iný názor na to? Hovorím, nemajú to upravené ani hlavné mesto, ani magistrát to nemá upravené rokovací poriadok v tomto zmysle. A majú tu mnohé obce, zaujímavé. Pani starostka, skutočne. verte mi, že som hľadal. Ja keď aj s projektovým manažérom som dávala veci dohromady, a tak tiež tam bol ten termín na odovzdanie projektu krátky. Ešte on mi hovorí, že môžete to dať odhlasovať perolám a ja hovorím, nemôžem, lebo to nemám v rokovacom poriadku. Ale vám to vyplýva zo zákona. A on hovorí, že mnohé obce takto jednoducho odhlasovali. V poriadku. Je to toto váš názor? Máme ešte teda iné názory na to? Ak nie, ja navrhujem uznesenie a je naozaj na vás, či tento dodatok schválite alebo neschválite. Keď ho neschválite, nič sa neudeje. Ideme ďalej, tendencii, ako sme zvyknutí a budeme za sebe. Akože nevidím v tom takisto žiaden problém teraz, keď sa to neschválí. Čiže naozaj je to napačné. Dobre? Takže prednesenia v zmysle tohto bodu uznesenie a dáme zahlasovať. Čiže uznesenie obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti schváluje dodatok číslo 1 k rokovaciemu poriadku obecného zastupiteľstva v Dolnom Trhovišti a ja dávam hlasovať, kto je za. 1, kto je proti, 4, kto sa zdržal, 2, Pekalo 2 a 16. V poriadku, na základe tohto uznesenia dodatok nie je schválený. Prejdeme k ďalšiemu bodu.
a to je bod 10. Informácia o správe nezávislého auditora zápisu účtovnej závierky Ovce-Dolné Trhovište. Materiál k tomuto takisto som nám zasielala. Auditorka uskutočnila audit účtovnej závierky k 31.12.2024, overila dodržiavanie zákona o rozpočtových pravidlách, kde v závere konštatovala, že obec konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Čiže toľko teda je zhrnutý audit. Máme k tomu nejakú pripomienku. Máme uznesenie k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo v Dolnom Trhovišti berie na vedomie správu nezávislého auditora zápisu účtovnej závierky Ovce-Dolné Trhovište 31.12.2024. Dávam hlasovať, kto je za? 7, proti 0, zdržalo sa 0. Ďalší bod, 11. bod rôzne. Niekoľko informácií v rámci tohto bodu. Obec v mesiaci júl podala projekt na Ministerstvo cestovného ruchu a športu, v ktorom obec žiada dotáciu na solárne svetlá a informačné smerové tabule. Toho času čakáme na vyhodnotenie projektu. Dňa 12.7.2025 sa zrealizoval projekt Filavé kino, ktorý bol podporený Trnavským samosprávnym krajom, odpremietaný na futbalovom ihrisku, premietalo sa film, ako sa nám to mohlo stať. Týmto chcem poďakovať aj tam, vážení poslanci, za výber filmu, myslím si, že bol naozaj výborný. Takže ďakujem pekne, ďakujem náčencom, že sa postarali v tento deň o občerstvenie. Ďalej chcem vysloviť poďakovanie našim seniorom, ktorí zorganizovali v mesiaci august brigádu na cintoríne pri kostole a vyčistili miesta najmä medzi hrobmi. Týmto im ďakujem im aj za to, že sa zapájajú do aktivít poriadaných otcom. Dňa 23.8.25, teraz v sobotu, sme uskutočnili deň otvorených dverí v Maskovej 2. Ďakujem vám, vážení poslanci, že ste sa zapojili, prípadne poslali za seba náhradu. Ďakujem náčencom, seniorom, spoločníckému združeniu BNP Dolné Trhovište, Jankovi Štúlikovi za ich vystúpenie, našich maskotov, že všetkým, ktorí prispeli k tomu, aby tento deň sme úspešne zvládli, samozrejme zamestnancom obecného úradu. A myslím, že obec sa dobre odprezentovala. Bolo to tam pekné. Áno. Ja potom, ak môžem, tak ja vám potom doručím aj to videjko z toho preletu dronom a v princípe to môže Ponikles potom nejak ešte si odstrihnúť. To použijú takisto, lebo fotky sme robili, ktoré takisto požadovali, takže aj to použijú. Dobre. Dobre, ďakujem. Samaličko. Ďalšia informácia pri počítaniu aktuálne platnej ceny vody z jednozložkovú na dvojzložkovú. Obec v zmysle paragrafu 14 odsek 8 zákona číslo 250/2012 o regulácii v sieťových odvetviach a vyhlášky úradu pre reguláciu sieťových odvetví číslo 323/2022, ktorou sa ustanovuje cenová regulácia výroby, distribúcie a dodávky pitnej vody verejných vodovodov v znení vyhlášky účinnej od 1.1.25. Obec požiadala o prepočítanie aktuálne platnej ceny na dvojzložkovú. Žiadosť bola odôvodnená zmenou spôsobu vykonávania cenovej regulácie v súlade s paragrafom 17 odsek 2 písmena C zákona 250 z roku 2012. V žiadosti sme nepožadovali navýšenie maximálnej ceny za dodávku pitnej vody, išlo len o prepočet úradom schválenej jednozložkovej ceny za dodávku pitnej vody verejným vodovodom vo výške 1,1449 eur za meter kubický na dvojzložkovú cenu. Jedná sa teda o prepočet na fixnú a variabilnú zložku ceny za výrobu a dodávku pitnej vody. Úrad pre reguláciu sieťových odvetví na základe našej žiadosti obci zaslal nové potvrdenie o cene, na základe ktorého si regulovaný subjekt Obec-Dolné Trhovište uplatní cenu za dodávku pitnej vody. Následovne maximálna fixná zložka ceny v eurách za rok je 10 eur, ktorá bude slúžiť na tvorbu finančnej rezervy, ktorú sme povinni tvoriť, a maximálna variabilná zložka ceny v eurách za meter kubický je 1,0502 eur. Sú to ceny bez DPH. Toto nové potvrdenie je zverejnené aj na webovom sídle
čiže môžete si ho pozrieť. Preto sme robili aj odpis vody v júli, aby sme vedeli rozrátať vodu v zmysle starej jednozložkovej ceny a vlastne v zmysle novej. Takže toľko informácia k tomu. Zostávame teda vlastne na tom, čo sme naposledy schvalovali, akurát sa tam bude rátať tá fixná zložka 10 eur plus. Ďalej v tomto bode chcem ešte povedať dve veci. Jedna vec je, že ak nám niekto nahlási poruchu na obec, to je jedno, či už je elektrina alebo niečo, obec koná promptne, rýchlo, okamžite a nerobí také veci, že tam ide elektrina a na obecnom úrade mám do rukou na čo však oni majú. Nie je to tak. Konáme vždy hneď, promptne, rýchlo a okamžite. Riešime akýkoľvek problém. To chcem povedať ako prvú vec. Druhá vec. Zápokať po obci odkazí, že v tejto časti sa kosí podľa harmonogramu. V časti Bašardice všetci vieme, kto to zapokol. Zdá sa mi to ako naozaj smiešne. Ak si tu niekto myslí, že pracovník obce je prijatý na kosenie a na nič iné iba na kosenie, tak je na veľkom, ale naozaj veľkom omyle. Ten pracovník totižto, áno, v lete daj viac kosy, ale on má x povinností. On má x veci, ktoré rieši. Od čističiek, od odpadov, od všetkého možného. Na obecnom úrade treba niečo riešiť, či už interiér, exteriér a tak ďalej. Maloval sa úrad. Jednoducho, není pokosený v danej chvíli, keď si dotyčný pomyslí kopec, tak budeme vypisovať a vylepovať, tu sa kosí podľa harmonogramu. Nestačím sa čudovať. Naozaj. Navyše sa tam nedá kosiť vôbec s kosačkou, tá sa musí kosiť iba ručne. Takže som komunikovala s pánom Kukanom, ktorý bol ústretový a poslal tam 3 koscov, ktorí to skosili. Treba si uvedomiť, že hoci je komunikácia obecná, časť kopca je naša a časť naša není. Takže, dobre, to len toľko, že naozaj som myslela, že zle vidím. To bolo na úseku. Ty vidíš? Bolo zatočené od... tam býva Mihaloviča, povrch otoču. Takže toľko sa chcem vyjadriť v tejto veci. Máme sa radiť. Čiže kosenie číslo naozaj není len kosenie číslo 1. Pána Jedovica, s ktorým to myslí, že len kosenie je, tak naozaj to tak není. Malovali sme úrad, interiér úradu, okrem mojej kancelárie je pekne vymalovaný úrad, je to vlastne kontakt občana, kde vode, má to len nejakú úroveň. Chcem poďakovať zástupcovi Jožkovi Šimanskému, ktorý nám strátil nervy. Naozaj strátil nervy, pretože neľahko sa to robilo a úprimne ďakujem za to, ďakujem zamestnancom. Ďakujem, že úrad trošku vyzerá. Takisto chcem poďakovať galanovským nadšencom za to, že kosili v parku pri Kaštieli, obzvlášť v tomto období v čase čerpania dovoleniek a hovorím aj prác, ktoré bolo potrebné robiť na úrade a nedalo sa naozaj všetko, aby bolo týchto vykosené. Ešte informácia z odboru dopravnej politiky Trnavského samosprávneho kraja. V zmysle vyhlášky paragrafu 14 vyhlášky Ministerstva dopravy číslo 269/2024 navrhujú zosúladiť niektoré zastaralé názvy autobusových zastávok. Zaslali mi návrh, aby som im ho odsúhlasila, ja som im ho odsúhlasila. Čiže Dolné Trhovište Jelenová Jednota sa bude v decembri meniť na Dolné Trhovište Jelenová obecný úrad a Dolné Trhovište Jelenová Pastorek sa bude meniť na Dolné Trhovište Jelenová. Myslím si, že je to na túto dobu adekvátne a lepšie.
Takže toľko, ešte informácia k zbernému dvoru. Zberný dvor bude otvorený od zbernému miestu, ešte to je stále zberné miesto, bude otvorený od 6.9. v sobotu na približne cirka mesiac a potom teda nastanú práce na vybudovanie zberného dvora. Umožníme občanom, aby si ešte za ten mesiac vedeli spratať, doviesť, čo si chcú doviesť a potom teda by sa začalo aj s týmto. Vysúťažená je firma Svart Trnava, SRO, ktorá to bude budovať. Toľko informácie v rámci bodu rôzne. Takže predkladám uznesenie, návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo Dolného Trnvišti, vedie na vedenie informácie, ktoré je rôzne, dávam hlasovať, to je za. 7, proti 0, zdržal sa 0. Otváram diskusiu, 12. bod, nech sa páči. Jedna otázka sa v septembri a v tom mesiaci, keď dostanem zberné miesto, či tam bude aj veľkoobjemový alebo nie? No, aby sme umožnili občanom aj jesenný, tak áno. Zastrešíme to, aby bol. A bude pani starostka elektroodpad? No áno, to Dobre, robíme Ono to vždy. býva vždy, keď to tam prinesiete, tak oni to To nastavíme, aby Dobre, sme to v poriadku. septembri vybavili. Dobre? Ďakujem. Ja som fyzický krok, chodili, to som povedal. Ale nebolo to nič veľké, to je vec. Oni sa mi večerem, tak aj keď nebolo, ja som to zbiehol do tej ľudí tam. Neviem, či ste všetci počuli, zajtra nebude voda od 8 hodiny, nejaké úžgové práce Merašice. Takže, aby ste aj toto zaregistrovali. A vo štvrtok elektrika, ak si dobre. Nie, tá elektrika nebude len tu, v kultúrnom dome, v pivnici pod Kaštelom. Aha, tak. Inak elektrina bude. Tým, že tuto má rodné... Ale Telekom bude mať výpadok, lebo Telekom tu má tiež Ústredný. nejakú Má tam tu dátum ústredný. A tí, čo majú Telekom, budú Internet. asi Na tiež. internet, to je No tak nepôjde, ale mám tam. Od 8. do 3. je to avizované. Čiže len toto. Áno. Máme ešte niečo? No a ten kopec, teda, keď je taký problém to košiť, keď sme to zastrikali proti zelené, by to nerastlo. Máme na 12 mesiace pokoj s tým. Hlavne cez sezónu zrejme. Potom zase tam budú splašky, keď bude pršať a všetko nám Stečie stečie do... do... No, to už bolo rozpostrechané. Áno, bolo to a nebolo to. Taká, že... To zostane dole automaticky. No, Všetko stečie dole. Tak možno to len nechať akože na začiatku sezóny trošku naraz a potom to zastrieka, nech tá hmota to tam drží. Aj s tým korenovým systémom. to je Tak to len závedne. striechajú to na chvíľu. Skúšať za to môže. Tak po jednej stránke ľudia tam vadí, že tam je ten kopec pokosený a po druhej stránke dole za potokom si robia skladku všemožného odpadu, vlastne Nie je jedno, a a nie celý jedno, miesto. že keď chodievam tady a také, akože sa to vlastne tak zväčšuje a vyhadzujú si to tam jeden cez druhého a určite to nenosí nikto odtiaľto z tejto strany, že ako je to také, teraz sú s odpadom, čo teda respektíve so žltými kontajnermi máme problémy, lebo ľudia nemôžu 2 mesiace alebo 3 mesiace si nechať u seba niečo veľkoobjemového, aby to potom na jar alebo teda na jeseň odniesli sem, nahádžu to do toho kontajnera a hneď teraz sú tam zasa bedničky povádzané celé, komplet, akože znova je zaplnené, pretože už sa tam nič viac nezmestí. Kartóny, takisto, kartóny sa vyhadzujú, nikto nemôže aspoň... Neznášam to. Otvorený vrtnách, celý kartón, minule som to vyberala a trhala, čo ma ruky A boleli. najlepšie je, Toľko keď som to tam majú nadávala. ešte otvorené, aby do toho dobre napísalo. Počkajte, ich moderny sa nedajú zamknúť? Ja som išiel len cez ten malý, len sa dajú, môžu To dať sa nedá, zamknúť. lebo to je papier a cez to je No však no, Európa tie majú mobilko hovoria, ale normálne ho zamknutí, tu majú smetári zamknuté, kde ho neotvoríš celý. No dobre, a potom vieš čo nastane? Všetky tie... Nastane to, že to tam ten človek nechá pred kontajnerom, vykašľa sa na to. Aj to rozpúcha. Ak ešte bude bodnosť. A to už vôbec nepochopím, že máme teda, že keď je otvorený zberný dvor a je aj zber hneď automaticky, lebo sa vyhlasuje, že je teda, že hneď zber aj elektroodpadu a volajú tam treskné elektrospotrebiče.
elektrospotrebiče, toplastového bicykle a kolobežky, tak to už je nosí. Ešte sa vyjadrím aj k sklu. Napríklad ja vidím, že je plné, že je sklo plné. Hneď, že voláme hneď, že máme plné sklo, potrebujeme vyprázdniť. To je otázka niekedy 2-3 týždňov, kým prídu. A to sa len hromadí a povedia si, čo tá starostka robí, no však asi ani nevidí. Nie, to není naša chyba. Urgujeme to často, to stále urgujeme až prídu. Ale to sa minule podarilo, bolo to plné, stačilo len rukavice potlačiť, popadalo to. No by bolo dobré, že keď to tam príde, tak to nahlási, že to je dobré. A prídu hneď a povedia si, že... Ale zákon schválnosti, ja. Bohužiaľ, strašne veľa ľudí strašne veľa vecí sa dalo vplyvniť. Myslím si, že naozaj sa tu z takého nezaujatého pohľadu, naozaj sa tu veľa vecí robí preto, aby tá obec bola čistá, aby bola pekná, usporiadaná. Ten zberný dvor, zberné miesto teda zatiaľ len je úžasné. Málo ktorá obec má také priestory, ktoré sa dajú využiť. Jediné, čo nikto nedokáže ovplyvniť, sú ľudia. Pokiaľ sa tí ľudia nenaučia, bohužiaľ, naozaj, doma to používa, 30 rokov to má doma, potom si kúpi nové, ale za 3 minúty to chce mať hneď popratané. A to sa nedá. No je to o ľuďoch, vždy je to len o ľuďoch. Máme ešte niečo v rámci diskusie? Verejné osvetlenie. Čo nám spína verejné osvetlenie? Tam je sumrakový spínač, alebo je to nejako len časovo nastavené? Časovárne? No, podľa mňa to strašne skoro zapína. Svetlo a svetlá nám svíta, zbytočne my máme elektrínu. Či by pani starostka fakt nebol vhodný, či dá tam nejaké ako tak, ako Jojo, sumrakový spínač a hotovo. Aby sa to podľa teda intenzity svetla spínalo. Stačí len, keď ideš na večer do Olovca, my už dávno svítime a Olovci ešte tma. Podľa mňa to zbytočne skoro zahynie. Toto ale si my sami nenastavujeme, to je nastavené toto. Však práve preto, že to nastavenie, by nebol ten súmrakový snímať lepší vec, aby to nebolo cezčasové. Aby to išlo skrátka podľa intenzity podľa svetla. toho, jak bude svetlo, aby sa oni zapil, lebo teraz je ešte svetlo a svetla nám svíta. Zbytočne podľa mňa. No my máme elektrínu. Pripravujú na ten ďalší čas. Jasné, pani to, ale viete, že takto aj... Ja rozumiem, čo áno. Že za celý rok to môže byť niekoľko stoviek eur, možno tisícov. Radšej treba investovať do toho a už potom... Môžeme to preveriť toto. Ja si myslím, že to není problém tak namontovať. To není ešte taká drahá záležitosť. Máme vystarané tak. Ešte môžem? Aj videl som, pani starostka, že vo Vašadiciach tam budú asi osadené nejaké nové svetlá, alebo teda tam na tej uličke. Kvázi, ak sa ide do kopca, motoču. No, toto je, to v podstate sa pripravovalo solárne osvetlenie. Áno. To som podávala informáciu na zastupiteľstve, ale potom do toho vyšla výzva cestovného ruchu, kde som si povedala, rozšírme mi to solárne osvetlenie, preto to tam stále stojí a čaká sa, ako dopadne mesto. Ale má to chápať, takže chcete tam dávať solárne lampy, no? Len potom buďte aj opatrná pri výbere, lebo sú pekné videá, jak tie solárne lampy cez leto strieľajú, lebo oni majú vnútri akumulátory a to keď sa prehreje, tak to normálne horí a odpadne im to aj s tým prvkom toho stožiaru. Dobre si rozmyslíte, čo vyberete potom za akože kvázi značku, ale to je asi neovplyvniteľné, lebo tie akumulátory robia vnútri veľký bordel tých teplote. Všetko je to na báze litia, čiže to horí jak klasický litiový akumulátor. Náduje strelí to a normálne to prehorí, ešte to prepáli kvázi aj to železo, na čom to drží a padlo to aj s tým dole. Keď zasa nejaká záruka, jasne, musí za to zodpovedať. Ja len hovorím, že čo som videl. A keď bývajú takéto extrémne teploty, stačí týždeň a tá lampa môže klaknúť na to prehriate. Ešte niečo? Ak teda už nemáte nič do diskusie, tak návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo dovolí študuje na vedomie informácie z bodu diskusia. Dávam hlasovať. To je za. 7. 0. Zdržal sa 0. Dostávame sa k poslednému bodu záveru. Ďakujem všetkým, ktorí za účasť a ukončujem rokovanie dnešného obecného zastupiteľstva.